Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jepim. Som v kapitole písmena 2. Študent. Student. Kde je ona? Kde je ona? Kto je on alebo ona? Dáme, kto je ona. De studente. Kde sú študenti? Kde je on? On? Він. Хто вони? Хто су вони? Так, я студентка. Ано. Я сом студентка. Študent alebo študentka? Studentka. V našom prípade to bola študentka. Študent. Student. Dcera. Doňka. Oni. Vony. Teta. Tietka. A. I. Vona studentka. Ona je študentka. Vona studentka. Alebo tu vidíme, mala to byť otázka. Je študentka? My. My. Oni. Vony. Nie. Ni. Mama. Mate. Mačka. Kit. Mý syn student. Môj syn je študent. Je študent. Vin. Student. Sú študenti? Вони – студенти. Перфектно.